Slovenský rozhlas uvádza rozprávkovú hru Princezná so zlatou hviezdou na čele. Narodilo sa to! No, narodilo sa to! Akéže to? Nenarodilo sa nejaké to! Narodilo sa dieťatko! A je to dievčatko! Počujete, ako vyspevuje? Ja počujem iba pláč. A ja? Ale počkajte, ako by v tom detskom pláči zaznieva spev. Áno, teraz je to očividné. Presnejšie, uši počuteľné. Keď sa na svet rodí dieťa, je to chvíľa veľká sveta. Rodím ja, ste tu moji rodičia. Som tu, dcerenka moja, a držím ťa v náručí. Samozrejme, aj ja som tu, tvoj otec, a môžem ti povedať, dievčatko, že sa cítim ako kráľ. Možno preto, že ste naozaj kráľ, vaše veličenstvo. Naša kráľovská ríša je rozľahlá a žije v nej množstvo ľudí, ale až teraz je naša krajina kompletná. Veď zavítal do nej najdôležitejší človek. Každý človek je najdôležitejší. Kráľovský radca je múdry muž, veď absolvoval 14 európskych univerzít, ale na takúto múdrosť ešte nedorastol. Musíš si odpočinúť, moja drahá. A neboj sa, ja sa o naše vtáčatko postarám. Ona tečie. Radca! Áno? Radca, vráca! Pozri, toto, one... Nie je pokazená. Chlapi! Spravovať kráľovstvo dokážete excelentne, excelencia, ale toto je dieťatko. Ja sa on postaram. Som jeho pestúnk. Balíme, ofúkame a potom ťa dáme mame, veď mamička má ťa rada. Prebalíme, ofúkame a potom ťa dáme mame, veď mamička má ťa rada. No a ja tiež milá. Milá. No, tak milá. Milá čo? Pestúnka má pravdu. Naša malá je už na svete hodnú chvíľu a ešte nemá meno. Ako ju budeme volať, muž môj? Mali sme pripravené vznešené kráľovské mená, všakže... Radca, nože nás s nimi zoznám. Áno, mám ich tu celý zoznam. Podľa ľubozvučnosti a vznešenosti. Karol. V spojení Karol Veľký, to znie veľmi kráľovský. Alebo Adalbert. Adalbert vznešený. Alebo Hippolytus? Nie. Mám to! Tokáto! Ty si, muž môj, ani v najmenšom nemyslel, že to môže byť dievčatko. Tak... Radca, ty si ani v najmenšom nemyslel, že by to mohla byť naša kráľovská dcéra. Pestunka, aké boli posledné slová tvojej piesne? Prebalíme, ofúkame a potom ťa dáme, mame. A veď mamička má ťa rada, no a ja tiež milá. Lada. Bude sa volať Lada. To je naozaj ladné a lahodné meno. Tak to som naozaj lád. Teda rád. Krajšie meno si jej ani nemohla dať, drahá. Muž môj, cítim, že jej už nič viac nebudem môcť odovzdať. Drahý, odchádzam. Ale to sa nesmie stať. Veď si taká mladá a krásna. A potom, kto bude vychovávať našu ladienku?
Já by som to sám nedokázal, aj keď mám radcov a poradcov a... Bude ťa viesť tvoje otcovské srdce. A je tu ešte pestunka. Je to dobrá žena. Ale... Nie, neboskávaj ma. Moje pery sa zanikajú a stávajú sa z nich dva plátky striebra. No tak ti zboskávam čelo. Aspoň ti ho trochu ochladím od tej horúčky. Boskne čelo ako hviezda na nebi. Prečo nemôžeme spolu stále byť? Komu však klásť tie otázky nesmelé? Leď do neba aniel s boskom na čele. Komu však klásť tie otázky nesmelé? Leď do neba aniel s boskom na čele. Spí, holubička moja. Prespí ten smútočný čas, keď pochovávajú tú nádhernú ženu. Pre nás to bola naša kráľovná, ale pre teba, mamička. Búvaj, rybička moja. Budem ťa držať v objatí, kým budem vládať. Lúďa, už si ťažká pre moje náručie. Musím ťa zložiť na zem. Veď máš nôžky, lanie. Stvorené sú na behanie. Dieťa ako kvietok rastie, takto rastie ľudské šťastie. Každý deň o kúsok väčšie, rieka času tečie, tečie. Každý deň o kúsok väčšie, rieka času tečie, tečie. Pánkla, ešte stále smútite za svojou ženu, našou drahou kráľovnou však. Ako by to bolo všetko včera. A práve preto má význam písať kráľovskú kroniku. Tu je to všetko zachytené. Plynutie času presne deň po dni, mesiac po mesiaci, rok po roku. Čože? Ty hovoríš o rokoch? No veru, kráľ môj. Už je to viac ako 10 ročie. Ba dovolil by som si použiť novú tvár. Je to môj vynález. Je to viac ako 15 ročie. Čo naša pani odišla? Pozrite. Tu v kronike je zapísané. Dnes sme sa naposledy rozlúčili s vládkyňou krajiny, našou kráľovnou. Bola taká krásna, že ľud tejto zeme prelieval horúce a úprimné slzy. Na čele jej v posledných dňoch vykvitla zlatá hviezda, čo mnohí pokladali za magické znamenie. Dosť, radca, dosť. Nevládzem počúvať, je to také živé. Tatuško, a naozaj mala moja mamička na čele zlatú hviezdu? Lada, ty si počúvala za stĺpom. Nedalo sa nepočúvať, tatuško. Veď to znie ako rozprávka. Smutná a krásna zároveň. No, niektorým sa zdalo, že má na čele znak, ktorý pripomína hviezdu. Áno, bola to zlatá hviezda, princezná. Na môj ver. Videl som to na vlastné oči.
a tie mi ešte dobre slúžia. Napriek tomu, že som teda prečítal také množstvo encyklopédií a slovníkov a kroník. Pán radca. A všetko. Tatuško, porozprávajte mi radšej o mojej mamičke. Z tých čias si vôbec nič nepamätám. Pestunka vraví, že som bola malá ako makovička. Tvoja matka bola krásna. Svetlojasná. Úžasná. Ako rúža v snách. Nežná. Bielosnežná. Mala zlaté vlasy. A rovnako zlaté srdce. Komu mohla, pomohla. Aj tým, ktorým nemohla. Aká bola utešená. Koľkých vedela utešiť. Rad sa, strať sa. Celkom si ma rozdojím. Nepláč, nepláč, tatuško. Keď budem veľká, prinesiem ti liek na tvoj smútok. Oh, dcerenka moja, veď ty si už veľká slečná. Keď ti chcem dať boštek, už sa ani nemusím k tebe nahýnať. Tak mi daj pusu na čielko a ponáhľam sa spať. Iba v spánku rastú deti a čas letí, letí, letí. Rok je zrnko z nekonečná. Z dievčatka je veľká slečna. Rok je zrnko z nekonečná. Z dievčatka je veľká slečna. Ďakujem ti, pestúnočka. Tejto uspávanky sa nemôžem nabažiť. A už ťa mohla aj omrzieť. Mm-mm. Si už veľká princezná. Čo je to byť veľký? To je, keď človek unesie smútok iného človeka. Mm-hmm. A môj tato je veľmi smutný však. Mamička, počuješ ma? A nie si tam hore sama? Ako viem, že nebo je hore. Možno je nebo more, ktoré je obrátené hore dnom. A mamička moja, sama som. Aj tatuško je sám. Každému na iný spôsob chýbaš nám. Tato je smutný, to ma trápi. A že vraj nesmú plakať chlapi. Vždy, keď ma z očí, slzy mu príštia z očí. Prečo vždy smúti, keď ma zbadá? Veď poslúcham ho. Mám ho rada. Dieťatko drahé, moja Lada, táto ťa ľúbi nadovšetko. Si preň ho tým najdrahším kvietkom. Príčina jeho žiaľu je však iná. Tak veľmi mu mňa pripomínaš. Máš moje oči, ústa, čelo. Ostáva, čo by inak prebolelo. V tebe mňa má vždy pred očami. Preto sa ťažko hoja rany. Nie je to vôbec ničia vina, keď si muž ženu pripomína. Čo to bolo? Zjavila sa mi mamička. Pestunka, pestunka, počula si ju? A veď je tu ticho ako pod perinou. Iste sa ti prisnilo, moja milá. Nie, to nebol sen. To bola rada. A jej musím poslúchnuť. Veď mamička by mi neradila zle. A vieš, že to nie je taký zlý nápad? Vy by ste poslali to dieťa do sveta? Nestratí sa v ňom. Za to náš kráľ sa nám stráca pred očami. Stále myslí na svoju paniu. Lada mu len jatrí staré rany, pretože mu ju neustále pripomína. A keď mu nebude dennodenne na očiach? Tak kráľa opustia staré spomienky a začne žiť tým, čo je skutočné. No dobre, o kráľa sa postaráme, ale čo to chúďa? Váriu, len nechcete poslať do nejakého internátu jednej z tých univerzít, ktorú ste vyštudovali. Vystrojíme ju kráľovsky. Zabezpečíme jej ozbrojený sprievod a pripravíme jej prijatie s poctami v susednom kráľovstve. Sluhovia! Nie, nie, pán radca. Ale nejaký sprievod zbrojnošov. A pestunka, tieto kufre môžeš znova vybaliť.
Cítim, že musím ísť sama, ako prosté dievča. Inak by sa nepodarilo vrátiť tatuškovi šťastie. Nič sa mi nemôže stať. Už som veľká. Pamätáš, pestúnka? Byť veľkým znamená uniesť smútok iného človeka. A okrem toho nebudem sama. Bude na mňa dávať pozor moja mamička. Rád sa mi prisahal, že bude o teba dobre postaraná, ladienka. Áno, prirodzene. Ale aj tak ťa nerád púšťam z domu. Bude tu tak pusto. Ale iba zo pár dní. Potom ťa zamestná kraľovanie a rušný život. No. Počula som, že už sa ohlásilo 7 návštev zo susedných krajín. Tak si dávaj pozor, dieťa moje. Máš moje požehnanie na cestu a tu... Božtek na čielko. Vidíš, musím sa postaviť na špičky, aby som tam dočiahol. Ja som sa zhrbil a ty si vyrástla. Bosk na čielko, ako hviezda na nebi. Nech ťa zbaví dcérka každej ťažoby. Nech máš smelé srdiečko a veselé. Choď do sveta, dieťa, s boskom na čele. Nech máš smelé srdiečko a veselé. Choď do sveta, dieťa, s boskom na čele. Ešte stále cítim ten horúci tatuškov bosk na čele. Ale to je jediné teplo v tejto studenej noci. Aká je tu tma a prázdnota. Je tu niekto? Nikto. Len ja sama. Mamička, ty si tu? Tu? Už sa ničoho nebojím. Smelo môžem vykročiť do tej tmy. Svetielko, komu patríš? Motýlik, čo tu robíš, veď už je noc? A v noci motýle spia? Pravda, že privalil ťa kamienok, preto sa nemôžeš oslobodiť. Počkaj, pomôžem ti. Jedno krídelko sa ti otrhlo. Neboj sa, uložím ťa pod lopuch a do rána ti krídlo dorastie. Uvidíš. A toto tvoje si vezmem so sebou. Budem si ho opatrovať. Keď ide človek do sveta, všeliko ho tu postretá. A každý hľadá do noci kúsoček cudzej pomoci. A každý hľadá do noci kúsoček cudzej pomoci. Pavúčik, kvapka rosy ti pretrhla pavúčinu a teraz sa nemôžeš dostať domov. Ukáž, prenesiem ťa. Tak. Ani som nemala čas spomenúť si, že sa vlastne bojím pavúkov. Ale kúsok tvojej pavúčinky si nechám na pamiatku. Keď ideš sama do sveta, odvážne srdce vedie ťa. Necítiš zimu ani hlad, keď iným túžiš pomáhať. Necítiš zimu ani hlad, keď iným túžiš pomáhať. Nohy sa napili prachu ciest, ale ústa sú smedné. Studnička. Konečne sa napijem. Ale aká si zanesená lístím, ani ti hladinu nevidno. Počkaj, hneď to poodrňam. Studnička, veď do teba spadla hviezdička. Chveje sa ti na hladine. To nie je hviezda z nočnej oblohy. To sa trbliece tvoja hviezda, čo máš na čele. Ja? Moja mamička vraj mala na čele zlatú hviezdu, ale na mne si nikto nič také nevšimol. No, možno to ani nie je hviezda z oblohy. Možno, že je to... Už viem.
Tatuško mi dal na cestu bosk. Ten sa z lásky premenil na hviezdu. Studnička, daj sa mi napiť trošička. Kde je studnička, tam sú aj ľudia. Oh, tu je ľudí ako maku. Veď nedaleko je zámok nášho kráľovstva. Aj vy máte kráľovstvo? Akože? Za jedným kráľovstvom je druhé a za ním ďalšie a iné. Svet je pozliepaný zo štátov a krajín ako tulákov odev zo záplat. Máš pravdu. Oh, moje kráľovské šaty sú roztrhané a zašpinené. Takto sa v zámku nemôžem objaviť. Tak v tom ti môžem pomôcť. Nezabudni, že každá studnička je tak trochu zrkadlom. A každé zrkadlo je odborníkom na parádu. Len si povedz, aké šaty chceš a ja ti ich zaobstarám. No už, nemali by byť priveľmi nápadné. Nechcem vstúpiť do zámku ako princezná, ale ako obyčajné dievča. Takže obyčajné šaty. Mám tu jedny také. Sú to najneobyčajnejšie obyčajné šaty. Materiál? Myšacinka. Lesná myška ich šila pre svoju dcéru na svadbu, ale keďže je veľmi plachá, každú chvíľu od práce odbiehala. Tak sa trochu pomýlila v dĺžke. Mladej neveste boli trochu veľké, ale tebe budú akurát. Mám ich schované pod tamtým kríčkom. Tie sú milé. Farba je trochu šedivá, ale na dotyk sú hebké a prítulné. V tých sa mi bude chodiť. Daj si však pozor. Boli šité na svadbu. Ty si šibalka. Ošpliechám ťa. Len si bež moja malá veľká a stráž si hviezdu z tvojho čielka. Nech ti jej svetlo stále svieti, keď bude treba, pomôžem ti. Nech ti jej svetlo stále svieti, keď bude treba. No, tak ty chceš u nás pracovať? Mm-hmm. No, a čo vieš robiť, ha? Lebo toto je kráľovská kuchyňa, nie nejaká dielnička dedinského obuvníka. Vstúpiť do služby na zámku, to nie je ako vstúpiť do nových topánok. Hm? Určite si poriadna parádnica, čo? No, čo sa ti to tam leskne, čo? Aha, to bol len kúsoček obilného fúzika, čo sa zatrblietal, ako by to bol zlatý pásik. Aha, no. Radšej si dám kapucnu, no. Aby mi ani vlas nespadol na zem. Hej. Máte tu v kuchyni tak čistúčko. No, máme, hej. No. Zdá sa, že si vychovaná k poriadku milovnosti. No tak, skúsiť to s tebou môžem, no. Ale začneš pekne od začiatku. Budeš pomocnička pomocníkovho pomocníka. Rozkaz, pán šéfkuchár. No, tak jo, vidím, že si vychovaná k úcte k autoritám. Keď budeš mať všetko urobené a ja budem mať dobrú náladu, môžeš ma volať Ujobujón. Ale nie, že za chrbtom mi budeš hovoriť Kujon, ako niektorí tu v kuchyni, tak? Au! Čo je to tu? Čo je tu, ples? Ten bude až v plesovej sezóne a tá je ešte ďaleko, tak rýchlo do práce. Nech sa tu všetko uprace. No, a ty, bundička, začni pekne od podlahy. Čiže od čoho? Od vlášky. Tak.
Zametať sa kusí v muse, zametať sa musí v kuse. Nestačí len trošička, tak myšacia bundička. Nestačí len trošička, tak myšacia bundička. Zametať sa kusí v muse, zametať sa musí v kuse. Nestačí len trošička, tak myšacia bundička. Nestačí len trošička, tak myšacia bundička. Zametať sa kusí v muse, zametať sa musí v kuse. Nestačí len trošička, tak myšacia bundička. Nestačí len trošička, tak myšacia bundička. Tatuško, mamička, dnes sa z vašej ladušky stala myšacia bundička. Všetci v kuchyni ma tak volajú, až keria sa okolo celej hlavy. Ale ja sa na nich nehnevám, veď to nemyslia zle. Netušila som, že práca v kuchyni je taká ťažká. Keď nám doma nosili jedlá na stoli, vôbec som si neuvedomila, že ich niekto musel uvariť a napiec. A že predtým niekto musel oškrabať zemiak a oškrobať bažale. A že predtým niekto musel zakúriť do pece a pozametať dlášku. Už idem, pán šéf kuchár. Áno, vidím tie drobučké omrvinky na zemi. Hneď ich pozametám. Dieťatko, to nie sú omrvinky. Hviezdy sem zlietajú pomalinky. Zlietajú sa ti na bundičku a ty sa trápiš ešte aj v sníčku. Prstíky útle sú doráňané a líčka od solničky máš slané. To nie sú soli, to sú slzy. Mamička, ja to nevydržím. Viem, moja malá, ťažko je ti. No, iba takto rastú deti. Keď skúsia z domu vyletieť a ochutnajú, čím je ťažký svet. Je s tebou tvoja mamička. Tak krásne si spíraj, bundička. No, tak zdá sa mi, dievča, že si počínaš celku dobre. Pracuješ tu už niekoľko mesiacov a rozbila si iba dve misky, jeden tanier, hrnček, z toho si odbila ucho, áno. No tak ťa povyšujem, no, z pomocníčky, pomocníkov a pomocníka na hlavnú pomocníčku, tak. Ďakujem, pán šéf kuchár. No, dobre, no. A odteraz, za odmenu, hej, ma nemusíš oslovovať tak úradne, no. Áno, Ujo, kujo. Ujo, bujon. Čo pozeráte? Všetci do roboty, poďme. Dnes v noci sa začína plesová sezóna. Bude otvárací ples. A my už máme len zo pár hodín dnes. Plesy, pri ktorých nám srdce plesá. Ja však na ples ťažko dostanem sa. Ja tu budem umývať len misy. Plesy, pri ktorých nám srdce plesá. Ja však na ples ťažko dostanem sa. Tvoje piesne boli vždy veselé, až mi pri nich srdce poskakovalo ako pokrývka na hrnci, v ktorom to vrie. No dnes... Čo? Adam by si len nechcela ísť na ples. Kdeže, Ujo, bujom? No, veď za to. Plesy sú len pre vznešené dámy. A ja? Ja som iba pomocnička v kuchyni. A okrem toho bude mať plné ruky práce. Tak. Toto. No, iba že by neskoro večer... Trochu z tej práce ubudlo. No veď vtedy sa už ani toľko neje. Od hanby by som sa prepadla, keby ma tam niekto zazrel. Tak pokiaľ ide o to.
Vedel by som o jednom tajnom miestečku. Len, ale len pre jedno oko. No. A vy by ste ma naozaj? Ujo, bujon! Ale no tak, no, ale no, ale no, tak, ale, no, už dosť. Len na chvíľočku. Dobre, no, na maličku chvíľočku medzi tortou a ovocnou misou. Som si navarila, hoci som len pomocnička kuchára. Vidím ples iba jedným očkom, ale je to horšie, ako by som ho nevidela. Vynorili sa mi všetky plesy na tatuškovom zámku. Čo tam po plese? Ale ten milý mládenec, to musí byť určite princ, pretože sa všetci iba okolo neho točia. Prestaň sa točiť, Lada, lebo sa ti zakrúti hlava. Dovolili ti pozerať sa z kútika a ty by si tancovala. Nie, už to nevydržím. Ach, to je však nemožné. Veď nemám ani plesové šaty. Studnička. Ona je zrkadlom a každé zrkadlo je odborníkom na parádu. Nie, Ladenka. Ja nemám také šaty, ktoré by sa hodili na ples. Ale nebuď smutná. Tie šaty máš u seba. No, spomeň si len na toho motýlika, ktorému si zachránila život. Ešte máš jeho krídlo? Nechala som si ho na pamiatku. Polož si ho na dlaň. Uzly z nitie gnitky s uzlou. Už sa kúzli jemné kúzlo. Postrácané jemné, aké ľahučké. Rýchlo si ich obleč. No, ale sa nepozeraj. Tá je dobrá. Zrkadlo a nemá sa pozerať. Čo sa to stalo? Rozžali nové sviece? Alebo meteorit z neba dopadol na zem? Alebo sa živý oheň vznietil uprostred sály? Aké oslňujúce svetlo! A uprostred neho, ako v jasavom plameni kráča, je to ona. Neviem, kto je to, neviem, aké má meno, neviem, odkiaľ prichádza, iba viem, že je to ona. Tá, ktorá sa mi zjavovala v snoch. Tá, ktorú som čakal celý život. Tá, ktorá mi je určená. Moja drahá, kde si bola doteraz? Až od tejto chvíle začal plynúť čas. Keď si mi do srdca náhle vstúpila, nuž zostaň v ňom, láska moja premilá. Keď si mi do srdca náhle vstúpila, nuž zostaň, láska premilá. Ustúpte, puste ma k nej. Na tento tanec čakám celý večer. Čo večer? Celý život. Vznešená dáma, neviem, kto ste. Teda viem, že... Ale vlastne... Chcem sa len spýtať. Smiem poprosiť o tanec? Človek smie veľa. A ešte viacej môže. Vaše slová sú rovnako záhadné ako vy sama. Ja som Ladokras, kráľovský syn. A vy ste kto? Som jedno dievča. Kdeže vznešená dáma? Ako sa voláte, slečna? Mám dve mená. Jedno mi nepatrí a druhé na mňa zabudlo. Hovoríte v samých hádankách. Niekedy iba tajomstvá udržiavajú pravdu. Tak ako uzlíky, bez ktorých by látka nedržala pohromade.
Ani moje motylie šaty už dlho nevydržia. Sú také krehké, nie pre tanec na plese. Hovorili ste niečo, slečna? Dotancovali sme prvý tanec. A ja sa musím prezliecť. Vidno, že ste naozaj vznešená. Pošlem s vami sprievod do vašich komnát. Nie, nie, netreba. Moje šaty ležia kúsok od neba. Studnička moja, motýlie šaty sa mi trhajú na tele. Čo mám robiť? Zabudla si na pavúčika? Aj ten ti zanechal svoj dar za to, že si mu pomohla. Kúsok pavúčinky. Ale ako sa môžu... Uzly z nitie gnitky s uzlou, už sa kúzli jemné kúzlom. Postrácané nech sa vráti, prela dušku nech sú šaty. Postrácané nech sa vráti, prela sa môžu z pavučinky stať šaty? Môžu. Ďakujem ti, studnička. Tieto sú ešte krajšie ako tie prvé. Ešte krajšia prišla ako pred chvíľou. Oblečená iba do šiat motýľov. Svit jej krásy osvecuje celú zem. Teraz viem, že žiť bez nej nemôžem. Svit jej krásy osvecuje celú zem. Teraz viem, že žiť bez nej nemôžem. Musíte byť princezná z bohatej ríše. Ale kde máte služobníctvo a sprievod? Nikde na zámku som ich nevidel. Niekedy musí človek ísť sám, aby nebol sám. A kráčať sám musí, aby sa dostal tam, kam chce. Ste nielen krásna, ale aj múdra. Študovali ste na nejakej zo slavných univerzít? Ó, mám za sebou niekoľko škôl. Jedna bola Lesná cesta, iná Studničná voda a tretia Hrncovo pri kuchyni. Nepočul som o tých mestách. Ja sám váham medzi Stuttgartom a Štrasburgom. Teda, teraz už vôbec neviem, čo chcem. Končí sa náš druhý tanec, princ Ladokras. A ja sa musím ísť prezliecť. Ak odmietate sprievod, sám vás odprevadím do vašich šatní. Oh, nie, netreba. V mojej pravej podobe vrátim sa po teba. Počul som dobre? Povedala mi také blízke slová, až mnou prebehol pálivý mráz a mrazivý oheň. Opäť sa ti trhajú šaty na tele? Ale ďalšie tu už nie sú. Ja viem, milá studnička. Kúzlá čary pominuli a je tu opäť obyčajný život. Ale možno, že ten najkrajší. Ty sa znovu obliekaš do myšacej bundičky? Ja viem, že to nie je vhodný odev na ples. Ale tu už možno nejde iba o tancovanie. Ďakujem ti, studnička. Nikdy na teba nezabudnem. Nitky s uzlom, úzly z nitiek, ty vieš, čo je dôležité. Rozhodla si sa dnes múdro, viac než povrch, hľadať vnútro. Rozhodla si sa dnes múdro, viac než povrch, hľadať vnútro. Kde je moja láska? Určite sa prezlieka do tých najkrajších a najvzácnejších šiat, keď jej to tak dlho trvá. Mal by som jej ísť naproti. Hej, sluhovia! Čo je to tam za rozruch? Uvoľnite tie dvere. Očakávam dámu svojho srdca. Nech sa nemusí predierať cez to kopko ľudí. A koho to tam máte uprostred? Nejaká služobnička z kuchyne. No, už nevyzerá práve vábne, uznávam. Dievčička, toto je kráľovský ples. Určite si priniesla tanier s nejakými lahôdkami. Polož to, hoci tam na stôl a môžeš ísť. Ja viem, že môžem ísť.
Ak to môže, ten má veľa. A preto som prišla sem. Za tebou, Latokras. Vyzveš ma do tretieho tanca. Aj keď už nemám kráľovské šaty a celá som zahalená do tejto myšacej bundičky. Šaty sú šedivé, ale strieborný má hlas. A z tváre sa jej šíri zlatý jas. A je taká z neho nehobiela. Zlatú hviezdu má uprostred čela. To nič, že máš na sebe záplaty. Si to ty. Si to ty. Si to ty. Teraz si nemusíme vravieť mená. Si môj muž a ja som tvoja žena. Jedno je, v akých tancujeme šatách. Poznáme cenu inakšieho zlata. Teraz si nemusíme vravieť mená. Si môj muž a ja som tvoja žena. Nahliadni srdcom za otázky. To najdrahšie je zlato lásky. Na mojej hladine sa šíria kruhy. Tisíci, tisíc prvý i druhý. Voda sa vracia z neba a stúpa hore zas. A nikdy neprestane utekať Boží čas. Boli raz dvaja ľudia. Lada a Ladokras. Možno, že žijú tu, neďaleko vás. A možno odišli na konci svojho dňa. Veď ja som vravela, že myšacia bundička mala byť svadobná. Tak. Milovať sa kusí v muse, milovať sa musí v kuse. Nestačí len trošička, Ladokras a bundička. Nestačí len trošička, Ladokras a bundička. Počúvali ste rozprávkovú hru Princezná so zlatou hviezdou na čele, ktorú podľa literárnej predlohy Boženy Nemcovej napísal Daniel Hevier. Účinkovali Lada Táňa Pauhofová, Pestúnka Táňa Kulíšková, Kráľ Ján Galovič, Kráľovná a studnička Dagmar Sanitrová, Radca Boris Farkaš, Ladokras Vladimír Kobielsky, Kuchár Peter Marcin a ďalší. Spev Anka Repková, Tomáš Horvát a Barbora Bielčíková. Produkcia Silvia Matovská, hudba Doktor Pezinský, hudobná dramaturgia Miroslav Nemec, zvukový majster Peter Daniška, dramaturgia Zuzana Grečnárová, réžia Táňa Tadlánková. Vyrobilo Literárno-dramatické centrum Slovenského rozhlasu v roku 2008. Stačilo.